Avizovanou zmenou má byť voľba prezidenta republiky nie priamou voľbou občanmi, ako bola bývalá opozícia sľubovala, ale pohodlným spôsobom v parlamente. Dokonca aj kandidáta už majú vybraného vopred. Podpora nominácie predsedu SOP Rudolfa Schustera je súčasťou koaličnej zmluvy a zároveň ústupkom za to, že sopka prišla pri delení postov o jedno vládne kreslo. O ďalšie zmeny sa nepochybne postará maďarská časť koaličného štvorlístka. Poslanec Árpád Duka Zojomi, mimochodom kde inde ako v Budapešti, už stihol vyhlásiť, že zákon o štátnom jazyku prejde zásadnou revíziou a jeho stranická súputníčka Edita Bauer-Ová zasa predpovedá zmeny územnosprávneho usporiadania štátu. Zostáva len pevne dúfať, že zakrátko sa slovenské deti v školách nebudú musieť učiť povinne po maďarsky a že súčasťou nového územného členenia nebude autonómia našej najpočetnejšej národnostnej menšiny. Jozef Migaš sa včera za predsedníckym pultom dušoval, že politikou vládnej koalície nebude revanšizmus. Mnohé vyhlásenia koaličných kolegov však svedčia o tom, že Migašov výrok zostane asi len jeho zbožným želaním. Plošné a nemilosrdné čistky sú už pripravené v štátnej správe, verejnoprávnych inštitúciách a všade tam, kde má novopečená moc dosah. Zo znormalizovaných elektronických médií bude zakrátko svorne zaznievať už len jeden jednotný názor, velebiaci novovládcov, ktorí sa ešte počas svojho pôsobenia v opozičných hlaviciach sami pasovali za demokratov. Nuž ale nová vláda je tu a teda neberme jej možnosť preukázať úprimnosť svojich zámerov v prospech tejto krajiny i dostatok schopností a síl dosiahnuť naozaj smelé méty. Škoda len, že už pri kreovaní tejto vládnej garnitúry sme z úzie predstaviteľov nepočuli o zámere pracovať v prospech dlhodobej stability a prosperity Slovenska. Donekonečna opakovali iba slová o víziách na najbližšie 4 roky. Medzi riadkami týchto vyhlásení sa dá tušiť mnohé. Napríklad, že vďaka relatívne malej zadlženosti štátu si budú môcť Dzurindovci dovoliť vysokú zahraničnú pôžičku na sanáciu sociálnej sféry, aby sa mohli v pokoji 4 roky venovať výnosnej privatizácii energetiky, plynárenstva, bankovej sféry a telekomunikácií za masívnej účasti zahraničia. Nuž predvolebná podpora mimovládnych organizácií a západných ekonomických lobby nebola len tak zadarmo a na čím začať splácať dlh. Bol by som veľmi rád, keby moje predchádzajúce slová boli iba časťou katastrofického scenára, ktorý sa nikdy nenaplní.